Základná škola pri Kríži si nedávno vybudovala nové zariadenie. Ide o recepciu, ktorú bude obsluhovať nová zamestnankyňa školy. Vlastne sme chceli vybudovať takú peknú, modernú halu, kde deti prichádzajú, kde aj dospelí, aj iní návštevníci dostanú informácie hneď pri vchode. Dokonca cieľom bolo, aby cudzí nevchádzali do školy, čiže vieme zabezpečiť takú bezpečnosť, ale aj to, že aj v tejto dobe dokumenty, doklady, ktoré treba odovzdať škole, vieme využiť našu pani vrátničku a takisto okienko bez toho, aby sa chodilo po školských chodbách. Takže naozaj jeden dôvod bol vytvoriť pekné, príjemné prostredie, ale aj bezpečné, čo je dôležité. Základná škola pri Kríži sa môže ďalej popíšiť aj obnovenou malou telocvičňou, ktorá dostala nový vzhľad. Mestská časť na ňu získala grant od hlavného mesta. Na práce využila zámerne obdobie necvičenia a obmedzení v súvislosti s novým koronavírusom. Pred 2 rokmi zrekonštruovala veľké telocvične na všetkých svojich 4 základných školách. V rekonštrukciách zvyšných malých telocviční plánuje postupne a podľa možností pokračovať.